Takže nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja si to odskúšam, že či to ide. Takto poprosím vás, vypnite teraz. Dobre, vypnite. Dobre? Môžem sa ja dať čo spýtať? Áno. Takže ďakujem kolegom za strpenie. Vážená pani predsedajúca, vážený pán minister, vážené kolegyne, kolegovia. Chcel by som začať na úvod, tak ako moji predrečníci, že mi je ľúto, že sa táto debata o stave justície na Slovensku neuskutočnila vtedy, keď bola zvolaná mimoriadna schôdza parlamentu. Chýbalo trochu veľkorysosti od vládnych kolegov a mohli sme slovenskej verejnosti uštedriť jednu zbytočnú roztržku a jedno zbytočné divadlo. Opozícia nemala inú možnosť a využila svoje právo a podala návrh na odvolanie ministra spravodlivosti kvôli tomu, aby nám vôbec bolo umožnené v tejto snemovni o tomto probléme, akým justícia je, diskutovať. Osobne ma teší, že sa na súčasnú schôdzu zaradil tento bod a stiahol sa návrh na odvolanie ministra spravodlivosti, za ktorý, musím sa priznať, by som ja nebol osobne hlasoval. Naša spoločnosť prešla od nežnej revolúcie zásadnými zmenami. Za najhoršie a najtemnejšie obdobie novodobej slovenskej histórie považujem obdobie mečiarizmu. Noc dlhých nožov, krádež štátnych firiem, rozkvet podsvetia, výbuchy aut, únos prezidentovho syna, zneužívanie tajnej služby, vraždy, medzinárodná izolácia, demarše a diplomatické nóty. Toto sú slovné spojenia, ktoré vo mne evokujú pojem mečiarizmus. Mám v čerstvej pamäti, ako som dostal v 97. roku výpoveď z divadla za to, že som sa pridal k drvivej väčšine štrajkujúcich umelcov, ktorí boli proti hudecovskej transformácii kultúry. Bolo to obdobie strachu, na ktoré spomínam nerád. Ani neviem, ktorý z vtedajších politikov povedal, že pracovnou metódou Vladimíra Mečiara bola lož. Ja by som k tomu dodal, že aj rozsievanie strachu. A ja sa obávam, vzhľadom na tie osoby, ktoré prichádzajú pod vplyvom doktora Harabína na ten najvyšší post. Na najvyššom súde bolo skoro 20 voľných miest a v súčasnosti už sú skoro všetky obsadené, že tento zámer tu je zjavný. Netreba ľudí, ktorým to bude myslieť, ktorí budú robiť kvalitne na čas tak ďalej, aby tým vysluhovali to právo a spravodlivosť, ale treba ľudí, ktorí budú v predklone sústavne pritakávať tej najvyššej moci, súdnej moci a nerozmýšľať o tom, čo sa okolo nich deje. Pán poslanec, poprosím vás, už je to viac ako 50-roční sudcovia sa boja, majú rozhodovať o osudoch ľudí, čo je posielať na doživotie páchateľov trestných činov. Vypol som to, lebo vás rešpektujem, pani predsedajúca, ale sudca Babiak v tomto príspevku, ktorý som teda zastavil, hovoril o strachu. O strachu sudcov, ktorí neprežívali v roku 1997, ale ktorí prežívajú v roku 2012. Alebo respektíve 2010. Aby ste ma pochopili, ja to tu nepúšťam preto, aby ste mali pocit, že ja útočím na stranu Smer alebo na pána ministra. Z mojich slov nezaznie počas môjho príspevku ani jeden útok, ani na Smer, ani na pána ministra, lebo ja vidím problém inde. Tak chcem len prezentovať to, čo tu aj kolegovia hovorili, lebo častokrát debaty, ktoré viedli moji predrečníci, sa strhli do politickej roztržky medzi pravicou a ľavicou. Ale ja si myslím, že tento problém nie je problém alebo bojom medzi opozíciou a koalíciou. Tento problém je vo vnútri súdnictva a my sme tu na to, aby sme naň poukázali a aby sme ho pomohli riešiť.
Vladimír Mečiar od prvej chvíle, ako sa